A drifty combo. Dobre, Zenčo. Dobre. A tie nohy dosť pomáhajú. Hneď ma šmrklo do piče na prvom korienku. Pomalá rýchlosť troška. Nemáš. Dobre, Matúš. Skopíroval ťa. Dlhá voľka. Počkaj tu, stoj!
Stoj! Aha, aha. Aha. Jak je to príjemne šmiklavé, že? Také driftoidné. Či kokot, aké si dal? Ja budem jazdiť za tebou, mňa to baví. Ale hen ten strom je taký, no. Poďadešku. Dobrý, dobrý, poď, poď, poď. Vidím, vidím. Chýba nám rýchlosť. Dobre, česky rozumieť aj boh. Napaď. Cítim brzdy. Ale chápinám toto. Čo tam je? Ty si išiel s krátkou? Aj to som, ale išiel. Potrebujeme väčšie rozostupy. Dobre to je! Juhu! Super!
to je vončo, nejaký grip. What's up? Super! Prešiel som.